Sme v anglickom Birminghame a to, čo na prvý pohľad vyzerá ako medzinárodné letisko, je v skutočnosti veľtržný areál. Koncom novembra sme tu navštívili jeden z najväčších potravinárskych veľtrhov na svete, BBC Good Food Show Winter, ktorý prekvapivo organizuje britská verejnoprávna televízia. V rámci veľtrhu sa tradične konal aj 25. ročník najprestížnejšej svetovej súťaže syrov World Cheese Awards. Slovensko malo na oboch podujatiach svojho jediného zástupcu, výrobcu kozích syrov, ale hľadať ho v tejto záplave lahôdok vôbec nebolo jednoduché. Ničto, aspoň si to tu trochu obzrieme. Potrápili vás už niekedy po príjemnej letnej prechádzke aromatické ponožky? Verte, že to nie je nič oproti tomu, čo cítime práve teraz, ale musím uznať, že tieto syry sú jedny z najlepších na trhu. Viete, na čo sú tieto klieštiky? Na otváranie ústric, ktoré predáva typický anglický rybár. Objavili sme aj taliansky syr, do ktorého pridávajú hľuzovky. Nechávajú ho dozrievať na listoch olivovníka v takýchto nádobách. Dali by ste si vynikajúcu španielsku paelu? Rôzne kultúry, rôzne zvyky. U nás sa vyprážajú kuratá, u Škótov sa vyprážajú vajíčka a konkrétne v mäsovom obale. Briti sú známi jedáci hovedzieho a jahňacieho mäsa, ktoré dokážu spracovať rôznymi spôsobmi. Nepohrdnú ani bravčovým, ktoré dávajú dokonca do slaných koláčov. The Little Round Cake v preklade znamená malý okrúhly koláč. No ja neviem, či je zrovna malý, ale určite vás poteší, babi. Zlú náladu si môžete napraviť takýmto čokoládovým kľúčom alebo marcipánovou črievičkou. Na svetovom veľtrhu jedla nájdete aj základnú potravinu chlieb. No a táto firma ho vyrába už od roku 1863 a našli sme tu naozaj neobyčajný taký, v ktorom sú figy. Na tomto veľtrhu ste si mohli kúpiť naozaj všetko. Spolu s dobrou náladou tu ponúkali hoci aj cesnak, dokonca údený. Tancujúci mladí ľudia netradičným spôsobom predávali indické korenie, ale niektorým návštevníkom to očividne bolo jedno. Hlavne tým mladším. Sympatická černoška nám hrdo ukázala prázdne nádoby po vypredanom pečenom mese. Na chvíľu nám napadlo, či typické prilby britských policajtov nie sú tiež z marcipánu. Musím priznať, že občas to aj tu vyzerá ako v teleshoppingu. Nachádzame sa na hlavnom stage súťaže Masterchef, kde momentálne varí tohtoročná víťazka Natalie Coleman. No ak ste o nej nič nevedeli, tak ja vám prezradím, že predtým sa venovala DJingu houseovému. Nakoniec nás k nášmu výrobcovi syrov zaviedol populárny britský moderátor a športový komentátor Nigel Barden. Vidíte v pozadí tú záplavu syrov? Súťaž World Cheese Awards moderuje pravidelne od samotného počiatku. On sám je uznávaný znalec a vysvetlil nám, prečo mu ten náš slovenský kozí syr tak veľmi chutí. Ochutnal ho priamo pred kamerou. Objavil v ňom jemnú chuť citrusov, orechov, ocenil jeho pikantnosť a plnú chuť. Poradil nám, ktoré vína, ba aj pivá sa k nemu hodia najlepšie. Slovákom potom pogratuloval k čerstvo získanej bronzovej medaile. Znamená to, že sme sa už po druhýkrát zaradili k svetovej syrárskej elite.